hodnotení, ktoré zostavujú len tým úvodzovkám hodnoverný a ty môžeš len sledovať, jak sa na to zmení. Keď som bol na strani, keď hovorili, že to príde, neval som na nich, sústredil som sa len na svoj príbeh. Zažil som veľa dobrého, ale aj zlého, ale tak je to už dneska nachystané. Aj pre toho nemastného, nespaného, skurveného, aj pre toho spokojného, šťastného a veselého, aj pre teba, aj pre mňa, aj pre mačku, aj pre psa. A raz možno dojdeš aj na to, že prečo je to tak. Ja to ešte neviem, takže ti to neviem povedať, no keď na to dojde tak, informujem aj teba. Nemusíš sa vôbec báť, že budem sa tajovať. Ak raz na to dojde ja tak, dojde aj na teba. Treba šíriť svoje skúsenosti ďalej do sveta, porozprávať svoje múdrosti do svojho okolia. Celé je to jednoduchšie, ak je to tímová hra. Raz na to dojdeš aj ty, ak som na to došiel ja. Raz na to dojdeš a ja tam budem s tebou, lebo sa ti budem smiať, ak ešte žiadne oko nevidelo. Raz dojdeš na to, že ne všetko sa dá pochopiť a že ne každý ochotný je ochotný byť ochotný. Potom len to, že máš tú povinnosť byť zodpovedný a že svoja zodpovednosť na zrkadlí hodnotení, ktoré zostavujú len tým úvodovkám hodnoverný a ty môžeš len sledovať, jak sa na to zmení. A dojdeš na to, že ne každý kamarát je super, občas sa ti z neho môže kľudne stať aj celý super. Tak ako nebuď taký naivný a trochu uber, kto hovorí, že musíš mať kamarátov. Skús pochopiť a chápem ja, nezamieňaj zámená, nehovor nahlas, ak nevieš nič dobre povedať a neukazuj prstom na tých, ktorí sú až tak bohatí, že keď idú vybrať prachy, nestačia im bankomaty, ne, to sa nepatrí, lebo hneď raz, dva, tri, nevieš kedy, ak nevieš, kto to zaplatí a nikto na to nedôjde a zabudni na dôkazy a ak budeš mať šťastie pri najlepšom pôjdeš do Lacia, koho to netrápi a drž piču a kúkaj na zem, nevykrykuj pičoviny o tej dokonalej vláde, lebo keď to budú počuť a oni počujú všetko. A budeš to a ja sa budem s tebou, lebo sa ti budem smiať, ak ešte žiadne oko nevidelo. Raz dojdeš na to, že ne všetko sa dá pochopiť a že ne každý ochotný je ochotný byť ochotný. To som len to, že máš tú povinnosť byť zodpovedný a že tvoja zodpovednosť na zrkadlí hodnotení, ktoré zostavujú len tým úvodovkám hodnoverný a ty môžeš len sledovať, jak sa na tom hodno zmení.